Nie veľa ľudí pozná túto jednoduchú techniku silového tréningu, ktorá vás udrží silnými a pomôže budovať svalovú hmotu. Vítajte na kanáli Zdravý chrbát online a dnes vám ukážem jednu zaujímavú techniku cvičenia a pár cvikov, aby sme si ju ukázali v praxi, aby ste ju hneď mohli začať používať. Vždy, keď vykonávame silovú kontrakciu, ide o spojenie dvoch rozličných fáz. Prvá fáza je koncentrická, v ktorej sa hlava svalu skracuje a vy takto dvihnete váhu, s ktorou cvičíte. A druhú fázu nazývame excentrická, v ktorej sa sval predĺžuje, keď kontrolovane spúšťate váhu do začiatočnej polohy. Práve táto excentrická fáza svalovej kontrakcie sa ukázala byť nesmierne dôležitá pre ľudí nad 50 rokov. Štúdia v časopise Exercise Science zistila, že seniori, ktorí absolvovali 8 týždňov excentrického tréningu, dosiahli tieto výsledky. Znížili čas strávený na schodoch o 15%, zvýšili rýchlosť chôdze o 17% a zvýšili celkovú silu nôh o 20%. Najzaujímavejšie na tejto štúdii bolo, že prekonali výsledky týchto meraní u ľudí, ktorí cvičili len koncentricky. Excentrický tréning je teda skutočne efektívny spôsob, ako zvýšiť silu a mobilitu. Jeho účinok je založený na princípe času pod napätím. Ide o čas, za ktorý vaše svaly musia byť v kontrakcii vo fáze, keď sa predĺžujú. A dlhší čas pod napätím sa spája s lepším rastom svalovej sily a hmoty. Vo všetkých cvikoch, ktoré vám ukážem, budeme robiť 6-sekundovú excentrickú fázu. Je to doba, ktorá sa približuje hornej hranici času, ktorú použili vo výskume. Ale predtým, než začneme, chcem upozorniť, že nemusia byť vhodné pre každú diagnózu. Preto sa poradte so svojím fyzioterapeutom, napríklad aj so mnou, urobíme to formou online konzultácie a rád vám poradím. Prvý cvik, na ktorom môžete vyskúšať túto techniku, sú kliky o stenu, čo je skvelá možnosť, ako posilniť hrudník, ramená a horné končatiny a takto ho odcvičíte. Postavíte sa čelom pred stenu, oprite o ňu dlane približne do výšky ramena, nohami urobíte väčší krok dozadu, vystriete ruky a začnete posúvať telo k stene tak, aby to trvalo 6 sekúnd. Dotknete sa nosom steny a vytlačíte sa normálnou rýchlosťou späť. Neponáhľajte sa. A keď sa budete približovať k stene, nevadí, ak budete päty dvíhať od zeme. Dôležitejšie je, aby ste sa snažili udržiavať vystreté telo, aby panva nebola posunutá dopredu alebo dozadu. Môže sa to zdať jednoduché, ale pri tejto rýchlosti svaly vykonávajú oveľa viac práce a preto aj 5 opakovaní môže byť pre niekoho dostačujúce. Ale cvičte ich aspoň v 3 sériách s malou prestávkou medzi nimi. Ak táto možnosť bola pre vás jednoduchá a bez problémov zvládnete aj 15 opakovaní, vyskúšajte možnosť klikov o kolená. Z polohy podpor kľačmo dáte ruky do úrovne hlavy. Posuniete zadok do roviny tela, držite pevne toto postavenie a postupujete rovnako ako pri stene. Pohyb k zemi by mal trvať 6 sekúnd a potom normálnou rýchlosťou sa otlačíte späť. Dávajte si pozor, aby zadok nebol vystrčený a aby lakte neboli v jednej rovine s ramenami. Tie by mali byť bližšie pri tele. Opakovania, série a prestávky medzi nimi sú rovnaké ako v predchádzajúcom prípade. Jedným z hlavných dôvodov, prečo by som práve seniorom odporúčil excentrické posilňovanie, je, že k mnohým zraneniam u starších ľudí dochádza pri zostupovaní z výšky. Takýto pohyb vyžaduje veľa excentrickej sily a ak ju nemáte, môže viesť k pádu a naozaj k nepríjemnému zraneniu. Preto ďalší cvik bude zameraný práve na zlepšenie tohto pohybu smerom dole a budú to drepy o stenu. Oprite sa chrbtom o stenu, posunte nohy trochu dopredu tak, aby boli chodidlá na šírku bedrového kĺbu. Ruky pritiahnite k telu a pomaly spúšťajte zadok k zemi. Pohyb dole by mal trvať 6 sekúnd, ideálne do pravého uhla v bedrovom a kolennom kĺbe a potom sa vytlačte hore. Nevadí, ak sa nedostanete až do pravého uhla. Rozsah prispôsobte svojmu zdravotnému a fyzickému stavu, ale udržiavajte dobu klesania 6 sekúnd a časom, keď sa vám sila zvýši, zväčšujte aj rozsah pohybu. Ak máte doma napríklad overball, využite ho a dajte si ho za chrbát.
Malo by sa vám cvičiť o niečo ľahšie. A ak potrebujete cvik sťažiť, vezmite si do rúk činku alebo batoh, v ktorom máte uzavreté fľaše s vodou a celý postup a rýchlosť opakujte. Ktorúkoľvek možnosť si vyberiete, odporúčam ju cvičiť 5 až 15 krát v 3 sériách s malou prestávkou medzi sériami. Posledný cvik, na ktorom si vyskúšame túto zaujímavú techniku, bude zameraný na ramenné svalstvo. Pôjde o laterálny zdvih. Posilnite ním nielen deltoidový sval, ale aj manžetu rotátorov, ktorá je pod ním. No budeme potrebovať záťaž. Ak činky doma nemáte, vôbec to nevadí, pretože môžete použiť fľašu s vodou a aj malá záťaž bude mať účinok. Sedíme rovno, ruky máme narovnané vedľa tela a držíme v nich závažie. Vystreté ruky zdvihneme od tela hore trochu nad úrovňou ramena a pomaly spúšťame tak, aby pohyb smerom dole trval 6 sekúnd. Takto opakujeme rýchlo hore a pomaly dole. Ak vás bolia ramená alebo máte obmedzený rozsah pohybu, skúste dať ruky trochu smerom dopredu. Odporúčam si vybrať takú váhu, aby ste zvládli urobiť aspoň 8 opakovaní, aby ste sa postupne mohli prepracovať na 10 až 15 opakovaní v 3 sériách. Nezabudnite, že kvalita pohybu je dôležitejšia ako kvantita. Aj pár pomalých, kontrolovaných opakovaní môže mať lepší efekt ako rýchle cvičenie bez sústredenia. Ak vás zaujala táto technika, vyskúšajte si ju aj pri iných cvikoch, dajte tomuto videu like, podporite tak kanál Zdravý chrbát online a naďalej zlepšujte funkciu svojho tela.